Samo Marec. Páči sa mi spôsob, akým hovorí a čo hovorí. A strašne mi pripomína spôsobom myslenia a literárnym štýlom Kurta Vonnegutta. No, ďakujem. A vždy príde s takým, že ale ľudia, však budeme tu žiť aj naďalej, nepozabíjajme sa, hej? Takže základná otázka. Čo myslíš tým, že sociálne siete musia byť zničené? Rozumiem, že je to radikálny názor, nie aj nezrealizovateľný a existuje množstvo dobrých dôvodov, prečo sociálne siete aj sú, že však majú dobré stránky svoje, napríklad v živote som nevidel toľko mačacích videí. Nie, ale že naozaj pomáha to ľuďom v mnohých veciach. Akurát je problém v tom, a potrebujú byť zničené v tej podobe, v ktorej dnes existujú. Ja ich tam pomerne obširne, že tú podobu opisujem, ale v zásade ten problém je v tom, že nám ubližujú ako jednotlivcom, deformujú veľmi, podľa mňa, zlým spôsobom naše vzťahy, akože medziľudské, rozkladajú spoločnosť a potom deformujú politiku spôsobom, ktorý už ani to už nie je ani veľmi že rovný súboj, hej? Že akože rovné ihrisko, ale veľmi výrazne nahrávajú istému druhu politikov po celom svete. Najhoršie na tom je, že všetko toto, čo ja vám hovorím, vy to, že všetko viete. 2015 v lete bola utečenecká kríza. My sme vtedy urobili s mnohými ďalšími ľuďmi, sme urobili také, sa to volalo, že výzva k ľudskosti. Doslova na kolene 5-6 za pár dní sme akože uplácali nejakú kampaň, to sa stalo potom, čo tuším, to bolo v Rakúsku, alebo tam pri Bratislave niekde, čo toľko ľudí sa udusilo v tej dodávke. Ten apel bol pomerne jednoduchý, že buďme trochu ľudia a okrem iného, že nie je otázka, či tu tých utečencov chceme alebo nechceme, ale že jednoducho, keď prechádzajú Slovenskom, tak akože je v záujme aj toho, keby si ich chceli náhodou iba rýchlo dostať preč, sa o nich nejakým spôsobom postarať. Hej, že normálne, že poďme s tým niečo robiť. Nám sa vtedy podarilo veľmi rýchlo vyzbierať veľmi, ja neviem, či nie, že 50 000 podpisov sme dali za pár dní. Zorganizovali sme koncert na Hryzoslavom námestí, tam bolo asi 5000 ľudí, vyzbierali sme niekoľko oblečení a absolvovali sme stretnutia proste s politikmi. Reálne vtedy vláda Roberta Fica dala, myslím, že 350 000 eur nadácií otvorenej spoločnosti na to, aby niečo s tými utečencami robila, taká bola vtedy doba. Ja som vtedy v rámci tej výzvy k ľudskosti sa staral o sociálne siete. A to bolo také peklo strašné, pre mňa osobne, lebo ja som dostával všetky tie správy, ja som ich všetky čítal. Áno, že ja som si vtedy asi na 3/4 roka úplne vypol všetky sociálne siete, lebo proste to je ako keby si každé ráno dobrovoľne ponorol hlavu, kým bol so sprátkami, že to je úplne najhoršie veci. Oni nevedeli, že síce na mňa, hej, ale na mňa osobne, že hej, že tí svinia zdochne a všetci niekto dostanú rakovinu a tak ďalej a dostával som to 100-krát denne. Čo je to minimum? Čo by si sme si my ako hostia mali odniesť po prečítaní tejto knihy alebo po tejto debate, že čo, alebo ktoré tvrdenie je najdôležitejšie? Strašne dobre som ho vybral, nie je moje, ale požičal som si ho, takisto ako ten názov nie je pôvodne môj, jeho autorom je Sergej Michalič, bývalý poradca Mikuláša Dzurindu, Andreja Kisku, Zuzany Čaputovej. Použil som ho s jeho vedomím a súhlasom, stalo na to jeden obed. A takisto myslím si, že aj od neho pochádza tá veta, ktorá je podľa mňa veľmi dobrá, je aj tu na zadnej strane, a to je, že predstavujem si, ako sa jedného dňa naše deti si položia takúto otázku. Veď vy ste to všetko vedeli, tak prečo ste nič neurobili? Vieš, máme dočinenia so sociálnymi sieťami plus minus 15 rokov, zhruba od roku 2014 sa tu na našom území datuje nejaká dezinformačná kampaň. V tom roku sme aj začali veľmi konkrétne, no pri tej utečeneckej kríze, alebo možno ešte predtým, keď sa Kotleba stal županom, sme pocítili, že ako fungujú tie algoritmy a ako majú silu. Už veľmi dlho o tom všetkom vieme. Takže naozaj už niečo potrebujeme urobiť, lebo že ak to neurobíme, tak tá otázka je veľmi dobrá. Napríklad v tom, že pindáme svojim deťom, že a čo furt máš ten mobil v ruke, a čo furt si proste na tom Instagramu, TikToku, to je jedno. Ale však kto akože ten Instagram na TikTok vymyslel? To neboli tie deti, to boli ľudia z našej generácie, hej? Im to dali do rúk a nám to dali do rúk a tie deti sú na tom presne takisto závislé ako my. Že my im vyčítame problém, ktorý máme aj my sami. A ľudia aj pri tejto knihe sa veľmi radi rozprávajú o tom spoločenskom a politickom rozmere, ja tomu aj
sa môžeme porozprávať. Ale ja som tú knihu napísal hlavne akože kvôli tomu, že ja som mal otázky sám pre seba a hľadal som odpovede sám pre seba. A preto mňa baví oveľa viac rozprávať ako keby o tom rozmere pre jednotlivca, hej, alebo pre akože spoločnosť, pre naše medziľudské vzťahy. Je pomerne veľa toho, čo môže človek urobiť ako jednotlivec. Blbá správa je to, že sa môže ako jednotlivec zachrániť, hej, ale to neznamená, že ten svet, v ktorom žije, nepôjde do kýbla. Ja. Ako vidíš svet a sociálne siete o takých, neviem, 5, možno 10 rokov, v prípade, že by neboli zničené, respektíve regulované? Nič sa nezmení, hej. No ten posun sa dial v niekoľkých krokoch, nezačal sa ani v tom roku 2015, ale možno si to pamätáte všetci, hej, že na začiatku sme tam dávali fotky z dovoleniek, zo svadby, písali sme statusy v tretej osobe, hej. Nevidíme veci, ktoré by nás mohli zaujímať, nevidíme ich od ľudí, ktorých poznáme. A teraz už, že vôbec, hej, že teraz keď si to pozriete, tak to sú absolútna väčšina reklamy a veci od ľudí, ktoré ani že neviete, prečo ich vlastne vidíte. Hej, že ja si to otvorím, ja normálne neviem, prečo to vidím a že čo to je, hej. A potom sa ešte dejú také veci, ja som to videl minule som to videl, keď som si Marian Mišon sa volá ten nácek z Gisuc. No. Išiel som niekam a vyskočil na mňa taký nejaký jeho status, kde špekuloval niečo o arijských Rusoch. Hej. A to bola taká kravina, že som si to teda išiel pozrieť, že čo to je. Potom som si to prečítal celé. Ďalšie 4 dní ja som mal jeho príspevkami vytapetovaný Facebook. Hej. Proste, že takto to funguje. To je akože to je hrozne zlé, normálne. Ale to nebavíme sa len o Facebooku, takisto je to na všetkých sociálnych sieťach, hej, však akože na Twitteri tiež už, a to nie je ani, že musíš to kliknúť, to sa, že na milisekundu sa pri tom pristavíš a ten algoritmus to číta, hej, proste. Čiže, tie sociálne siete sa postupne viacerými krokmi za veľmi dlhý čas premenili na to, že nám neposkytujú kvalitné ani relevantné informácie, kradnú našu pozornosť. Trúfnem si ja laicky povedať, že akože naozaj nám že kazia mozog. Z toho máme veľmi málo benefitov, hej. Ten systém je pritom veľmi jasný, ja zase nepoviem nič nové, hej, že je také ščení, že ak je niečo zadarmo, že ak je produkt zadarmo, tak tým produktom ste vy, hej. To znamená, že tým produktom je naša pozornosť a my nám tú pozornosť kradnú a veľmi sofistikovanými spôsobmi, voči ktorým sa ľudský mozog nevie brániť, lebo proste to sa nedá, hej, bez nejakého uvedomenia v prvom rade. Toto je na sociálnych sieťach dominantný prvok a to som ešte vôbec nezačal rozprávať o tej politike. Ako z toho, čo si povedal, mi napadlo, že už nie len my sledujeme sociálne siete, ale oni sledujú nás, keď dokonca vysledujú, ako dlho sa pozeráš na nejaký príspevok. A potom algoritmus sa zariadia podľa toho. Ale dobre, kam to speje? Ďalej, to si neodpovedala. No takto, existoval taký baseballový tréner, volal sa Yogi Berra. A on mal tiež také prúpovídky, také akože bonmoty, ktoré tak hádzali na počkanie. Jeden z nich je, že predpovedať je ťažké predovšetkým budúcnosť. Nie len na Slovensku, nie len v Strednej Európe, ale že po celom a nie len západnom svete vidíme nejakú jednu tendenciu. Tá tendencia sa dá opísať na prvom a druhom zvolení Trumpa napríklad, dá sa opísať na Brexite, dá sa opísať na rôznych volebných výsledkoch, ktoré niekedy dopadli pomerne dobre, niekedy nie, ale všeobecnou črtou je vzostup, to sa aj ťažko opisuje, niekedy sú to populisti, niekedy sú to takí, že protofašisti, nativisti, niekedy aj fašisti, niekedy je to Trump, hej, proste akože množstvo takýchto v zásade, že hnutí, ktoré sa vyskytujú všade od Holandska cez Francúzsko, Brazíliu až po Indiu. Nie je to jediný, na vine nie sú len sociálne siete. Tých dôvodov je miliarda, niektoré, dajme tomu, sú aj že oprávnené v tom zmysle, že ľudia naozaj môžu mať z niečoho obavy alebo strach, alebo sa im môže niečo nepáčiť a dá sa tomu aj rozumieť, hej? To je normálne, že sa im niečo nepáči. Problém je v tom, že práve takýchto politikov a takýto obsah, ktorý tí politici dokážu veľmi zručne vytvárať, sociálne siete promujú. A promujú ich z dvoch dôvodov. Tým jedným je to, že práve takýto obsah vyvoláva tú pozornosť, po ktorej oni túžia, aj po tej našej pozornosti, lebo tam sú tie peniaze. A po druhé,
tí majiteľia tých sociálnych sietí, oni sa že v niečom líšia, o tom sa kľudne môžeme porozprávať, ale čo majú spoločné je to, že takíto politici sú v ich prospech. Sú v ich prospech preto, no práve tí politici hovoria o absolútnej slobode slova, o boji proti cenzúre a že tie sociálne siete nemáme regulovať, hej, že všetko je úplne v poriadku. To vyhovuje tým politikom, lebo produkujú obsah, ktorý sa najlepšie šíri a vyhovuje to aj potom tým majiteľom tých sociálnych sietí, lebo však oni nechcú platiť, hej, alebo nechcú reguláciu. Čiže tam vzniká taký veľmi akože taký začarovaný kruh politikov a veľmi bohatých ľudí, ktorí sa dá definovať asi najlepšie akože kruh taký uzavretý, že moci, hej, taký vzájomne sa posilňujúci a prirodzene oni majú záujem ho udržať. Toto sa deje posledných 10-12 rokov. Ak sa nič nezmení, tak minimálne toto sa bude diať ďalej, to hovorím, že minimálne, hej, ale ja som presvedčený, to teraz hovorím ako človek, ktorý má úplne v pohode na rok sa mýliť, a aj sa veľmi rád mýliť budem, že tam vo finále, že pôjde do takých 10 rokov, ak sa nič nezmení, že akože naozaj že o demokraciu proste, hej, a o to, že ako bude vyzerať svet, v ktorom budeme žiť, že on nebude sa ani asi, že ľuďom, ktorí tu sedia, že páči, hej, že to nebude svet pre nás proste. Na niektoré veci ja nemám názor. Ja začnem asi tým, že ja ešte pred 5 rokmi by som s tebou do bodky súhlasil. Odvtedy mi aj fúzy narastli, aj všetko, čo sa zmenilo a už s tým úplne nesúhlasím. Prvá vec je, že je pre mňa strašne ľahké a bolo by úplne zadarmo a nestalo by ma to veľa energie povedať, že za toto, čo sa tu deje, môžu sociálne médiá. Problém je v tom, že ono všetko toto už sa tu historicky dialo. Ja som mal pána Tisa pred 100 rokmi a on Facebook nemal. A nemyslím si, že za tým sa mohol dedinský rozhlas, aj keď ho vysielali v dedinskom rozhlase. To, čo ja vidím ako problém, je, že ľudia teraz žijú v dobe, ktorá v histórii ľudského druhu ešte nebola. Nerodia sa bábätka. Niekedy ich bolo veľa, dnes ich menej ako 2 na ženu. V Európskej únii 1,34 na ženu, na Slovensku 1,5. Sme na tom, že na Európsku úniu ešte vlastne dobre a už sa bojíme demografickej krízy. Drvivá väčšina študentov na vysokej škole v roku 2026 sú ženy. Mladí chlapci sa nevedia uplatniť v spoločnosti, majú problém s tým, že od začiatku, od detstva sú deformovaní tým, že rodičia nevedia v tejto dobe vychovávať, lebo sa to nemali kde naučiť, lebo takáto doba ešte nebola, aj rodičia to nezvládali. Tí chlapci sú vlastne málo sociálne trénovaní, do toho im tam prišli roky covidu, počas ktorých nechodili na rande a nebudovali vzťahy. A teraz nečudo, že nenávidia ženy, lebo nemali si ich kedy zaľúbiť. Keď sa dívame na sociálne médiá, nemyslím už teraz, ešte pred 5 rokmi by som ti takto dal za pravdu, už teraz si nemyslím, že sú oveľa škodlivejšie ako televízia alebo rozhlas vo svojej dobe. To, čo teraz považujem za najväčší problém, je, že nikto z nás nie je skúsený s tým, čo teraz máme. A vždy, keď máme novú situáciu a novú krízu, tak vyhráva strach. Predstavte si, že na Slovensku žije 5 miliónov ľudí, z ktorých sa 4 milióny boja. Potom tento strach bude aj na tých sociálnych sieťach, ale nie sú pôvodcom, sú len zrkadlom. Navyše aj tie sociálne siete, že keď si predstavíte, ako dlho fungujú, dajme si, že začali v roku 2006, v tej úplne najdebilnejšej podobe, keď bol problém zavesiť fotku, presne 20 rokov, oni už sú vlastne teraz za polovicou svojho života. Televízia tu bola iba 1 storočie, aj to vlastne menej, teraz je už na ústupe. A pritom sa začala popularizovať v 50. 60. rokoch. Rozhlas bol na vyslení 40 rokov. Sociálne médiá by mali byť na vyslení ešte kratšie ako televízia a rozhlas, lebo doba je rýchlejšia a prichádzajú nové nástroje, nová technológia a umelá inteligencia. Čiže to, čo mi tu vychádza, nech rýchlo dokončím, lebo už ma hovorili. Európska únia podcenila vplyv sociálnych médií, to, čo sa stane, podcenila politikov a podcenila aj krízu, ktorú si sama sebe mohla aj vyveštiť, keby bola trochu prezieravejšia. A teraz vieme, že už sociálne siete skôr zaniknú, než my by sme ich opravili. Nie, že by boli zničené, ale jednoducho ten komunikačný model sa stane zastaralým, to už vieme, s príchodom umelej inteligencie a nových technológií. To, z čoho by sme sa mali poučiť, je, že ľudia s technológiami proste nie sú všetci dobrí. Nie každý, kto má dynamit, ho použije na to, aby vyšiel dolovať zlato. Nie každý, kto má zbraň, ho použije na to, aby bránil svoju rodinu. Nie každý, kto má sociálne médiá, umelé inteligencie a podobné nástroje, tu teraz bude na to, aby nás bránil. A teraz si predstavte, tým končím, že v Európskej únii je nás 27 štátov. A aby sme sa my dohodli na niečom dôležitom, aby USB kábel bol len jeden typ, tak nám to trvá 6 rokov. Za 6 rokov sa sociálne médiá zmenili z úplne
debilného portálu, kde pridávate fotku z dovolenky, na dômyselný umelou inteligenciou ovládaný zbraňový systém v informačnej vojne, my si nemôžeme dovoliť ďalších 6 rokov čakať na to, čo s nami spraví umelá inteligencia alebo čo s nami spraví moderný nástroj. Čiže toto ja považujem za uzavretú kapitolu, tento boj sme prehrali a čaká nás oveľa väčší problém, lebo máme málo detí, tie deti sú prirodzene choré z prostredia, ktoré sme vytvorili. A možno máme teraz ani nie 10 ročia na to, aby sa Európska únia zbadala a začala trochu budovať svoju vlastnú budúcnosť. Ak to nezvládne a znovu prehrá veľký dôležitý boj, možno teraz presne ako Samo povedal, o tú budúcnosť v demokratickom, právnom, slobodnom svete, ktorý si váži ženy, deti a životné prostredie, možno takúto budúcnosť aj prídeme, ak sa to stane ešte raz. Bartek, to je zvláštne, lebo najprv som mal pocit, že Samovi odporuješ, polemizuješ s ním a potom sa oblúkom dostal k tomu, že vlastne si počiatkol, čo hovorí. Ja len nejdem nič v sociálne siete, ja si myslím, že zomierajúceho konia už nemusíš kopať. Ja s veľmi veľa vecami súhlasím. Súhlasím napríklad teda s mladými alebo s deťmi, aj sa tam tomu do nejakej miery venujem, lebo je to podľa mňa aj to, že v akom prostredí deti vyrastajú a ako sú vychovávané, napríklad, že zásadne odlišné a som presvedčený, že horšie ako to, na kom sme napríklad my vyrastali. A že má to merateľný dopad, to nehovorím, ja to hovorím normálne aj psychológovia. Aj výsledky vzdelanosti. Áno, to vidíme úplne plošne naozaj na vzdelaní, na pozornosti, na tom, že ja som mal bývalú priateľku, som mal učiteľku, na mňa tie deti chodia do školy spať, lebo oni sú do 3. ráno proste na telefónu. Vec, ktorá sa musí riešiť na úrovni Európskej únie. A ešte s nejakými ďalšími vecami súhlasím v pohode. Jedna vec, s ktorou nesúhlasím, nie som si istý, že či sú sociálne siete umierajúce médium, tam normálne ja zase, že nemám názor. Viem, že teraz je aj že aktuálnejšou témou umelá inteligencia, ktorú ja v zásade a vedome vynechávam jednoducho preto, lebo to je taký nový fenomén, že tam ešte nemáme všetky tie štúdie, merania a tak ďalej, ktoré pri sociálnych sieťach už fakt máme k dispozícii. Síce by som tam vedel napísať veľmi text, ktorý by bol múdry, ale boli by to také akože domnienky podľa mňa z luftu, hej. Zatiaľ čo? Sekundu? Hej, tu som sa normálne že rozprával s ľuďmi, ktorí tomu rozumejú. Jedna vec, s ktorou nesúhlasím, je to, že tie sociálne siete sú ako keby že zrkadlo, hej. Nesúhlasím z toho dôvodu, že áno, oni odzrkadľujú pocity ľudí, ale tie pocity ľudí sú zároveň opäť takým samopotvrdzujúcim sa prorostom, takým samoposilňujúcim sa kolesom, hej? Lebo tie názory, ktoré sa vidíte na sociálnych sieťach, to nie je nejaký že priemer, hej? To nie je, že jeden kúsok z toho, kúsok z toho, kúsok z toho, kúsok z toho a nakoniec akože z každého kúsku niečo. To sú tie najradikálnejšie, často najhlúpejšie, často najjednoduchšie, často najprimitívnejšie vyjadrenia, ktoré sa dajú naformulovať, lebo takto to algoritmy jednoducho vyberajú. Hej, že to nie je prierez. A takisto rozdiel oproti napríklad televízii a rádiu, ja keď som čítal všetky tie knihy, keď som sa na tú knihu pripravoval, veľmi často v amerických knihách sa spomínal taký pán, sa volal, že otec Kafin. Neviem, či vieš. Strašne často to spomínam, to bol kazateľ pred druhou svetovou vojnou, ktorý prišiel s takým zásade, že prišla veľká ekonomická kríza, hej, a on pomenoval správne tie problémy tých ľudí a volal akože kúsok po takom, že poriadku, hej, a znova však akože treba nastoliť tak, jak bolo, práca, poriadok, dobre bude. Začala sa druhá svetová vojna a on sa našiel u Hitlera. Hej, akože tam ho to nakoniec prifúklo. Jeden čas on mal za sebou už milióny ľudí, hej. Nakoniec skončil tak, že keď už bol že veľmi vyložený antisemický, tak proste všetky rádiové siete, ktoré tam fungovali, hej, ktoré ho šírili po celej Amerike, ho vypli. Hej, postupne on skončil ako úplný vyvrhol, síce si tam posielal nejaký, vtedy to bol newsletter, hej, poštou, ale to už nikoho nezaujímalo. A všetci hovoria, že no veď to sme zvládli, lenže podľa mňa dneska je situácia, že zásadne odlišná. V tom, že áno, že vtedy boli nejaké rádia, ktoré mali napríklad nejaký že dohľad, dozor, existovalo nejaké veľké jedno tlačítko, kde ho proste že vypli, hej, a on sa mohol aj poskladať. Dnes to tak nie je. Neexistuje žiadny dohľad, dozor, neexistujú žiadne pravidlá, žiadne tlačidlo, ktorým by sa to dalo vypnúť. Každý z nás na to, aby sa k tomu odpadu dostal, stačí, aby si zobral telefón. To nevieme nejako momentálne kontrolovať, zvládnuť, regulovať. To je ten zásadný rozdiel podľa mňa. Som si oponovať. Tak najprv, že nie je pravda, že neexistuje tlačidlo na vypnutie sociálnych sietí. Existuje, naozaj, že
Európska únia, keby ich dnes zakázala, ako to zakázala Čína s Googlom alebo s YouTubeom, tak 99% ľudí si to nezapne. Môj problém ale nie je v tom, že ja by som chcel, aby sociálne siete boli zničené. To jednoducho nie je niečo, čo si myslím, že je realizovateľný plán a myslím si, že by sa ľudia len naučili lepšie podvádzať. Keď máte prísneho rodiča, ktorý veľa trestá svoje dieťa, tak vás knihy o pedagogike naučia, že to dieťa sa neprestane správať zle, ono len začne dômyselnejšie klamať, vymýšľať a naučí sa fajčiť lepšie schované a lepšie vylezie po strome z domu. To je to, čo keby sme to vypli. A nevidím ani v tom rozdiel, že keď sme za Tisa alebo za komunizmu toto počúvali, tak ja neviem, celá moja rodina čítala Rudé právo, lebo musela a nedalo sa vyhnúť komunistickej propagande úplne rovnako, ako sa nedá vyhnúť tejto, že pre mňa zásadný rozdiel nie je v tomto. Prvý zásadný rozdiel, ktorý máme, a tam súhlasím, že v tom sú sociálne médiá iné, je, že ja som málo známy človek na verejnosti, ale raz za čo sa mi stane, že idem po Bratislave a niekto na mňa zakričí chlpaté slovo, že som úplne špinavý út. Lebo ma spozná. To vôbec nie som známy, hej, že sociálne siete nám dali pocit familiarity, to znamená, že sú nám povedomí aj ľudia, ktorých sme nikdy predtým nestretli. Politici, umelci, pani Kovačík-Hanzelová a úplne náhodný človek na ulici môže mať pocit, pretože on ma pozná, že má právo ma osloviť a uraziť. To je nové, s tým súhlasím. Ale ani toto podľa mňa neodíde. A teraz tá druhá nezhoda. A ja mám rád presne tieto knihy a chodil som na tú istú žurnalistiku, kam ty, aj keď pán Chmelár už na tej neučil našťastie. Ja som tam chodil iba jeden semestr. Ja som tam chodil, neviem či nie 14, alebo tak. Rozumiem. Existuje parádna kniha, alebo aj dve. Prvá sa volá, že Gutenbergová galaxia, napísal Marshall McLuhan a on v tej svojej knihe písal o televízii, keď sa dostala do popredia a popisoval tam jav, že americkí strojári v 60. rokoch po vojne potrebovali predávať auta, lebo už neboli pre armádu, už boli pre hocikoho a napadlo im, že tak budú auta predávať s peknými ženami. A tak na každom autosalóne a na každej reklame bola pekná žena v bikinách a prezentovalo sa to ako symbol mužnosti. A tento Marshall McLuhan píše o tom, že sa aj obraz muža v americkej spoločnosti normálne spojil s autami a tam doteraz. A potom na jeho prácu nadväzuje jeden Dennis McQuail a ten hovorí, že nielen médiá tvoria svoje publikum, ale aj publikum tvorí svoje médiá. To, že sa na Slovensku vysielajú seriály ako Mama ožeň ma, Susedia, a mohol by som menovať, to nie je len preto, aby sme boli sprostí. To je aj preto, že my už sprostí sme. A sociálne médiá presne takto fungujú, lebo propaganda nie je určená na to, aby z vás urobila idiotov. Propaganda sa spolieha, že už je tu dosť idiotov na to, aby sa chytila. A to si myslím, že sociálne siete nezmenili. Tam je ten kľúčový rozdiel. Takže ja by som začal asi týmto. Mali sme strašne dobrých 20 rokov, medzi rokom 2000 a 2020 a spoliehali sme sa v Európe na to, že bude mier, že keď budeme spolu obchodovať, budeme chodiť na výlety a cestovať a zavedieme si euro, že vlastne všetci si spolu budeme vychádzať a ľudia v Európe sú v zásade dobrí. Problém je v tom, že táto stávka nám úplne nevyšla a prejavuje sa to v mnohých štátoch, že nie všetci ľudia sú dobrí. Takže to, čo ja by som navrhoval, je zrušiť anonymitu na sociálnych sieťach. Keď ja chcem o niekom napísať, že ho nenávidím, lebo je žena, lebo je žid, lebo je teplý, alebo s niečím iným, tak by som chcel, aby si polícia po mňa mohla prísť. Lebo sociálne médium je médium. Keby som toto vydal po vašom denníku, tak si ma tá polícia nájde. Dokonca by si ma našla, aj keby som napísal, že pani Martina Šimkovičová nemá pekné ľudí, tak som bol v hľadačiku. Takže toto je prvá vec. Treba zrušiť anonymitu, ktorá podporuje násilie. Lebo útočiť na ženu a vyhrážať sa jej s násilnením na internete je úplne rovnaké ako vyhrážať sa jej s násilnením v Trnave na námestí. A to, že sa na to takto nedívame, to je to, čo musíme zničiť. Rozdiel v anonymite. A dodal by som možno ešte jednu vec, že Slovenská republika má teraz 5,45 milióna obyvateľov, Európska únia 450 miliónov. Slovenská populácia tvorí, že 1,2% Európskej únie, hej, populačne. Ale má právo veta. Takže keď sa zvyšných 99% Európskej únie rozhodne, že sociálne médiá musia byť regulované a bez Týna tam nebude písať nenávistné hlúposti bez občianskeho preukazu, tak sa môže postaviť diplomatická šťuka zo Slovenska, povedať, že dáva právo veta a 1% populácie na Slovensku môže v celej Európskej únii doslova poškodiť budúcnosť demokracie. Toto je druhá vec, ktorú by som naozaj, že bol veľmi rád, keby sme začali riešiť,
že demokracia nie je o tom, že naše 1% môže zničiť budúcnosť Európskej únie, alebo iba jedno Nemecko, ktoré tvorí oveľa viac, 18% môže zriešiť Európsku úniu. Demokracia by mala byť o tom, že všetci európski občania majú rovnaké právo, rovnakú možnosť sa rozhodnúť a ja by som sa strašne potešil, keby moje Slovensko niekto v tomto proste prehlasoval, lebo neverím dnešnej vláde a dnešnému premiérovi, že urobí rozhodnutie v záujme zdravia mojich detí. Patrik. Zobral samový vietor z plakiet. Ja by som ja by som akože že stále nesúhlasil, že podľa mňa sa, že principiálne sa nezhodneme, ale asi by to zabralo príliš veľkú časť debaty. Áno, rozhodne, ale chcel som sa postupne dostať k riešeniam. Chcel som najskôr pýtať sama, si tie riešenia už dal, ale výborné je, že Samo nie úplne súhlasí a teraz má priestor na to, aby ste ho polemizovali. Prosím. No podľa mňa to, že nerozlúskneme, ale že ten môj zásadný nesúhlas je, že podľa mňa, že naozaj nesedí to porovnanie so žiadnymi inými médiami, s ktorými sme mali dočinenia doteraz. A v podstate, že som o tom presvedčený z dôvodov, ktoré som vlastne že pomenoval. A obidvaja ste povedali veci, ktoré vo mne vzbudili otázku, že nie je rozdiel medzi týmito sociálnymi médiami, sieťami a predchádzajúcimi tradičnými médiami v tom, že tie sociálne médiá fungujú takým spôsobom trochu ako Smer. Stredný Šimečka, keď povedal, že Smer vo svojej cieľovej skupine hľadá tú svinu, alebo tak nejak to rozvíril vtedy, úplne zle to bolo uchopené, ten výrok a použité proti nemu, ale bolo to myslené tak, že cieli proste na to najhoršie v nás a to rozdúcháva a my potom takto reagujeme najhoršie. To robia aj sociálne siete. No a presne toto je to No a nie, ale ten rozdiel okrem iného medzi tradičnými médiami, to je jedno, ktorými a sociálnymi sieťami je aj v tom modeli, že model tradičných médií po anglicky sa povie, že one to many, že jedna entita hovorí k mnohým. Sociálne siete sú many to many, to znamená, že veľa ľudí hovorí veľa, všetci hovoria ku všetkým, je v tom bordel, nie je to upratané, nie je tam nejaká hierarchia, tam nie je jasná, že kto je kto. Všetko má rovnakú relevanciu, aj keď ten autor toho môže byť napríklad, že údržbára môže sa vyjadrovať k poľnohospodárstvu v Brazílii. A tým pádom, ja som veľký fanúšik občianskej žurnalistiky aj všetkého takéhoto možného, ale výsledkom je vlastne že rozvrat informačného priestoru, kde neexistujú, akože ja chápem, že žijeme v dynamickom svete, že autority, ktoré sú, tu nebudú navždy a nahradia ich nejaké iné. Ale výsledok je ten, že teraz nielen, že má každý svoju autoritu, ale každý z nás sa pohybuje v inej realite. To znamená v praxi. Pred niekoľkými týždňami niekoľko 100 000 Slovákov riešilo nejakú výstavu, kde bol odfotený zadok a za ním bol dvojkríž. Keby som ja na to náhodou nenarazil, tak by som o tom ani poriadne nevedel, ale rozčulilo to, že 100 000 Slovákov, A tie bubliny sú veľmi často nepreniknuteľné, veľmi často my proste pozeráme, že a vy čo riešite, A oni, že a vy čo riešite, že my vlastne že vôbec nevieme. A to by bolo ešte v pohode, ale výsledkom je potom naozaj, že dramaticky iná realita v tom zmysle, že sa nevieme dohodnúť, že táto stena je biela. To už presne v roku, myslím, že 2016 to bolo vyšiel, vtipnem, že New York Times to bolo vyšiel vtedy článok o jednej dôchodkyni žijúcej v Las Vegas, ktorá sa má dobre, už normálne žije na pomerne slušnom dôchodku. Každé ráno zapne počítač, vtedy ešte iba ten Facebook bol, tam si to zapne a na Facebooku vidí, že na Ameriku sa valia proste hordy ľudí zo Strednej Ameriky, z Latinskej Ameriky, z Mexika, V jej hlave sa odohráva občianska vojna, alebo sa blíži občianska vojna. Keby sa pozrela von oknom, videla by, že to nie je pravda, ale nepozrie sa. A ona to v hlave má. A ja mám takéto príklady zo svojej rodiny, ja mám takéto príklady spomedzi svojich blízkych, ja mám takéto príklady zo včera, s pani, s ktorou som si písal. Sú ľudia, ktorí veria veciam, ktoré sa nedejú, sa nestali, nemajú nič spoločné s realitou, to neznamená, že to pre nich realita nie je.
To, že to oni majú v hlave, znamená, že to reálne je, aj keď to fyzicky reálne nie je. Lebo oni podľa toho sa potom riadia, oni podľa toho majú vnútorné prežívanie, volia a tak ďalej. Dôvod, prečo sa to deje, je ten, že to sociálne siete umožňujú. Toto nikdy predtým nebolo. To sa nedalo ani v telke, nedalo sa to ani v rádiu, nedalo sa to. Dalo sa to akože, ale ono to nemalo taký dramatický a nemalo taký personifikovaný dopad. Hej, že akože, že fakt, tak ako som hovoril o tom Magátovi, hej, že ja potom som tam 4 dní mal fakt skoro iba toto, proste. Tak toto až nebolo. Ja zase nesúhlasím. A úplne všetko nesúhlasím. Až tak, že na univerzite by sme nazvali, že máme paradigmatickú nezhodu. Ja si myslím, že máme paradigmatickú nezhodu. One to many sú všetky médiá doteraz. Knih, tlač, rozhlas, televízia. A medzi rokmi 2010 až 2020 boli sociálne médiá many to many. Vďaka tomu jeden premiér, ktorý mal strašne veľa dobrých nápadov, konečne porazil Roberta Fica. Vtedy blogeri ako Samo Marec žili s tým, že mnohí mohli tvoriť, nachádzali si publiká, ako sme boli my, a mnohí boli autormi. Ale dnešné sociálne médiá už znovu nie sú také. Drvivú väčšinu publika zachytáva extrémne malé množstvo vysielateľov, ktorých podporujú roboty a všelijaké algoritmy, aby to nikdy už nebolo many to many. Ja sám som mal obrovské dosahy, na to, aký som bezvýznamný chlapec, pred pár rokmi a moje dosahy klesajú, lebo neplatím za tieto boty, lebo neplatím za preferenčné konanie a znovu je to very few to many, keď to nie je, že jeden k veľa hráčom, tak je to veľmi malý počet hráčov a ja nesledujem napríklad tohto ministra zahraničných vecí, ale on dokáže nájsť môj profil. Nesledujem tohto premiéra a on dokáže nájsť môj profil. Napriek tomu sú autori, ktorých by som chcel sledovať. A Facebook aj vie, ktorí to sú, a sú to moji spisovatelia, a napriek tomu mi ukazuje tých, ktorých nechcem. To znamená, že model many to many, mnohí sa prihovárajú mnohým, už je znovu preč po tých 10 rokoch, a znovu je to pár Jozefov Tisov a Robertov Ficov, ktorí sa pripomínajú všetkým ostatným. Čiže prvý paradigmatický nesúlad je v tom, že podľa mňa many to many už vyhynulo. A vidíme to aj na tom, že veľká časť tvorby na sociálnych médiách už je teraz tzv. AI balast, že to, čo vytvára umelá inteligencia, a tvorí to tak veľký podiel toho, čo všetci vidíme, že už ani tí meny, ktorí by sa nám chceli pripomínať, tí mnohí, nás nemajú ako dosiahnuť, lebo tu reklama, tu umelá inteligencia je reklama. A som vybavený. Takže to je prvá paradigmatická nezhoda. Druhá paradigmatická nezhoda, ktorú mám, je... Najprv, v čom sa zhodneme? Absolútne súhlasím, že my nie sme, ako sa niekedy hovorilo, že polarizovaná spoločnosť, my sme roztrieštená spoločnosť. Ja som so svojimi feministkami, pozeráme videá s mačkami, chováme sukulenty a je nám dobré. A veľmi málo sa do našej bubliny, v ktorej ja žijem, kde sú feministky, ktoré majú skalky, veľmi málo sa tam dostávajú pištolníci a slovenskí branci, ktorí chodia po horách a pripravujú sa na inváziu arabských migrantov. Naozaj, že veľmi málo kedy to na mňa príde. A žijem si vo svojej bubline. A každý z nás má pravdepodobne nejakú bublinu a s niektorými z vás, z niektorých poznám z Facebooku, mám prekryvu, lebo aj tam je feministka, aj tam je človek, čo má sukulent a s Emou hráme spoločenské hry spolu, tak tieto bubliny sa prekrývajú. To je pravda, sme úplne roztrieštení. Ale nevidím v tom rozdiel oproti tomu, jak sme boli roztrieštení predtým. Židovská komunita neodoberala nacistickú propagandu. Intelektuáli za komunizmu síce pozerali, museli vidieť ten vplyv komunistickej propagandy, ale aj tak sa držali spolu a vytvárali samozdátové komunity, v ktorých robili to isté. Že ten obranný mechanizmus, s ktorým reagujeme, je vlastne úplne rovnaký a my sa stále všetci schovávame do našich bublín a sme v nich bezpečí. Ten základný rozdiel, ktorý ja tu vidím, a to stále pripomínam, že túto časť považujem za novú. Lebo nie je to ani to, že údržbár sa stane novinárom. Ja som mal tuto na Slovensku veľa skúseností za 40 rokov pred 90., že sa obuvník stal šéfom fabriky a úplne nevzdelaný človek sa ocitol na svojom mieste. To sa teraz deje na rôznych ministerstvách. Akože ja by som napríklad nemohol byť minister športu. Jediný šport, ktorý ja ovládam, sú šachy, aj to som začiatočník, ale na Slovensku máme ministra športu, ktorý šachy nehrá ani tak ako ja. Toto nie je nové. To, čo je nové, je, že ľudia, ktorí by inak mali energiu sa aktivizovať, chodiť na takéto debaty, zaujímať sa o svoju demokraciu, kandidovať v komunálnych voľbách, písať na tie sociálne médiá, rovnako ako to robíš ty, sú dnes tak unavení, tak frustrovaní a tak pretlačení tými robotmi, že
strácame energiu na dobrý zápas. To je podľa mňa úplne nové, že dnešný odboj, dnešná rezistencia, slovenské študentstvo v roku 2026 je extrémne slabé. Slovenské študentstvo v roku 1989, tu je Peter Tatar mimochodom, ktorý za vás robil nežnú revolúciu, aj do mňa. Slovenské študentstvo v roku 1989 bolo tak mocné, že v Bratislave a v Prahe zhodilo autoritárskú vládu. Dnešné študentstvo, tak hráme spolu Fortnite. To je naša aktivita a nie sme schopní sa spojiť v nič. Toto je nové. Nová je podľa mňa tá slabosť, pasivita, apatia tých dobrých. To je veľmi silná vec teraz. Tak ma zaujíma, že či sa dokáže jednotlivec vôbec ubrániť tomu systému, ktorý je navrhnutý a už aj umelou inteligenciou. Európska komisia teraz povedala, že fakt aj tie sociálne siete tým nekonečným scrollingom a ďalšími vlastnosťami naozaj že podporujú závislosť. Čiže tam už sa pomaly blížime k tomu, že dobre, a vy teraz budete platiť. A je to úplne spravodlivé, lebo akože tak ako tabak presne musia saturovať nejakým spôsobom tie škody, ktoré spôsobujú. Hej? Lebo teraz je to, že my zoberieme peniaze a všetku záťaž drbneme na vás a vy to nejak riešite. Čo sa s tým ešte dá ďalej robiť? Súhlasím s tou deanonymizáciou, tam je veľa takých presne, že čo treba spraviť. Deanonymizácia je jedna, druhá je transparentnosť. V zmysle tom, že my momentálne naozaj, že vôbec nevieme, čo sa vnútri toho celého mechanizmu, čo sa deje. My nevieme, ako vyzerá algoritmus, aké zásahy sa v ňom dejú, kedy sa dejú, prečo sa dejú, aký majú prejav navonok, to môžeme iba, že my vidíme, že sa niečo zmenilo a podľa toho musíme spätne hádať, že čo sa asi tak stalo. Tá transparentnosť akože naozaj, že na všetkých úrovniach, ale potom teraz na tej úrovni jednotlivca, akože mňa fakt kúsok toto viac zaujíma, že čo sa dá robiť? No, dá sa tam nebyť. Tie sociálne siete naozaj, že môže tam nebyť, ale potom ani nevie, aká demonštrácia sa mu dohrala pred očami. Ja napríklad tiež som taký, že okolo 7:00, pol 8:00 večer ja ten telefon odnesiem do spálne a buď sa s manželkou rozprávam, alebo si čítam, alebo pozeráme Netflix, alebo pozerám do blba, to je jedno, ale akože potom človek okrem iného aj lepšie spáva. Čo sa dá ešte? Jakub Goda to nazýva, že okrajovanie tých extrémov. Hej? Že keby sme odkrojili tie najväčšie extrémy, ktoré sa tam vyskytujú, vyriešili by sme, no nie 100% problému, ale veľkú časť problému by sme vyriešili, hej? Lebo by tam už neboli proste tie najväčšie stoky. Ďalšia vec, ktorá je, a ja si myslím, že je dobrá, aj keď nie je jednoduchá, to už si aj ty spomínal, a nie je ani že univerzálne riešenie, ale že nejakým spôsobom regulácia vo vzťahu k mládeži. Neexistuje žiadne rýchle, jednoduché, lacné a jasné riešenie. Také to nie je, hej? Okrem vyhodenia do luftu, ktorého som stále fanúšikom. Ale hej, že nie je nič také, že urobíme toto a už bude len dobre. Dajú sa riešiť konkrétne aspekty tohto problému konkrétnymi krokmi. Sociálne siete viac problémov vytvárajú, ako ich riešia. A tie problémy sú pomerne podľa mňa, že závažné, fakt či na úrovni jednotlivca alebo na úrovni spoločnosti. Hneď na začiatok si hovoril, že jeden z najväčších problémov je, že sme strátili základ toho, čo je realita, že sa nezhodneme. A Pavel Harder namietal, že demokracia nie je založená na konsenze, ale na konflikte prebiehajúcom podľa spoločných pravidel. Nie je teda najväčším problémom sieti to, že ničia pravidlá. To tiež, ale on hovoril o trochu inej veci. Ja rozumiem, čo on hovorí, hej, že demokracia je naozaj ako keby že moderovaný konflikt, hej, že prebieha výmena názorov v rámci nejakých pravidel, ale predpokladom takejto výmeny názorov je, že vychádzate zo spoločnej reality, teda sa zhodnete, že toto je stena a je biela a nie, že je to ružový slon. A na tomto my sa už nevieme dohodnúť. Naozaj tie pravidlá neexistujú, respektíve existujú v tom zmysle, že dovolené je úplne všetko a čím horšie, tým lepšie. Pre toho dotyčného človeka obvykle. Že tá aj úroveň spoločenskej diskusie a tým pádom aj úroveň politiky, ale aj tie pravidlá, hej, tie ležia úplne, že niekde v prachu, že naozaj, že sa smie, že úplne všetko skoro sa smie, ešte nie úplne všetko, ale v zásade v pohode, hej. A možno si spomeniete na to aj, že ako Mikuláš Dzurinda pred poslednými voľbami akože skúsil taký comeback. Samozrejme, že on pôsobil, ako to povie po slovensky, zastaralo, hej, že ako keby, akože z inej doby. Ale zároveň on robil tú politiku zhruba podľa pravidel, ktoré do roku 2010-2012 platili.
A zrazu zistil, že už ich nikto vôbec neodržiava. Že všetci odrbali. A bol z toho smutný a ja mu rozumiem. Ale viete, čo chcem povedať? Fakt mala tá politika nejaké pravidlá. A on zrazu, že a veď som s nimi bol dohodnutý, ja ho im naosrali, hej, proste. Tak to nejako to bolo, hej. A tie pravidlá toho, že ako sa robí politika, sa úplne zmenili. A ešte jedna vec sa podľa mňa, že strašne zmenila, a to je presne nielen schopnosť, ale aj ochota vôbec v čomkoľvek dosahovať konsenzus. Hej, že vôbec, že ísť do nejakej debaty s cieľom sa dohodnúť aspoň na niečom. No my napríklad, my sa tu dohodneme, podľa mňa, že my spolu súhlasíme 80-85% vecí, hej, a o tom zvyšku môžeme debatovať, ak to podľa mňa bola, že super diskusia, ale absolútna väčšina ľudí na sociálnych sieťach nehľada dohodu, nemá o ňu záujem, o čo má záujem je dať s čo najväčším rachotom a potleskom najavo svoj názor. Potom sa nevieme dohodnúť na ničom, potom aj pod vplyvom politikov, ale aj pod vplyvom sociálnych sietí vnímame názorových oponentov nie ako ľudí s iným legitímnym názorom, ale ako existenciálnych nepriateľov, ktorí nám chcú zle. A s nepriateľmi sa nehľadaš konsenzus. Vieš, že to je zrada. Z nepriateľa ideš poraziť. Problém je v tom, že ak budeme všetci chcieť porážať, tak ľudia ako ja napríklad, ktorých je asi 15% na Slovensku, budú prehrávať úplne vždy. Že napríklad človek ako ja potrebuje spojencov prirodzene, lebo nás bude vždy málo. Toto sa nám deje, že absolútne sa fakt nevieme rozprávať, aj že miniatúrny rozdiel, lebo ja napríklad poznám voličov KDH, s ktorými sa dohodnem na 98% vecí. Ale tie 2% sú ten triviálny rozdiel, ale to je ten, kde sa to všetko láma a ja poviem, nie, ty si úplne debil, ja nebudem sa s tebou vôbec rozprávať, lebo proste ty si klerofašista, a mi povie, že ja som duhový slniečkar, hej, a už som v živote nestretnem. Posledná otázka od mňa, že máme predstavu nejakého realistického víťazstva, nejakého zlepšenia, ktoré by sme mohli považovať za víťazstvo. Ja ešte doplním k tomu predchádzajúcemu, a možno som to hovoril aj na minulej diskusii, a mám tento príklad strašne rád, lebo ja som fakt fanúšik, akože, že konsenzu, zjednodušene to hovorím, že ja som veľký fanúšik toho, že ľudia by sa k sebe nemali správať ako debili, hej. Možno som to fakt, že minulé hovoril, že keď som písal ešte tú knihu o Robertovi Ficovi, teda ako ho poraziť, stretol som sa aj s Františkom Mikloškom. Perfektne ste sa porozprávali. František Mikloško je človek, ktorého si veľmi vážim, napriek tomu s niektorými jeho politickými krokmi nesúhlasím, napriek tomu si ho vážim, napriek tomu viem, že existujú veci, na ktorých sa nikdy nedohodneme. Stretol som sa s ním, keby som s ním otvoril tieto veci, do 20 minút sa dosekáme a ideme preč. Hej, už nikdy sa nedohodneme. Lebo tam nie je kompromis. Namiesto toho my sme sa hodinu a pol rozprávali o úplne iných veciach a zistili sme, že presne na tých 98% sa bez problémov dohodneme. A mám pocit, že toto nám naozaj že uniká v tej spoločnosti, že všetci chceme, aby všetci si mysleli presne to, čo ja. Hej? No, ale však ani ty nefandíš Barsovi. Ja, nikomu. No, ja nesledujem hokej. No, podľa mňa, že to je úplne ale hej, že takto to je, že my musíme normálne že chcieť dohodnúť a vedieť sa dohodnúť s ľuďmi, s ktorými sa normálne že potrebujeme dohodnúť, ak sa chceme nejako pohnúť ďalej. A to je jedno teraz, že či na Slovensku poraziť Fica, alebo ja neviem, akože v Portugalsku zastaviť fašistov, lebo aj tam ich majú, hej. Ale že normálne, že ako ľudská spoločnosť kdekoľvek na svete, lenže to predpokladá, že vychádzame zo spoločnej reality. A teraz som zabudol, aká bola posledná otázka. Že aké by bolo to realistické víťazstvo? Ja aj realistické víťazstvo... Nejaké zlepšenie v súvislosti so sociálnymi. No, predstaviť ho môže jedine asi Európska únia, hej, keďže je to politicko-ekonomický problém. Slovensko veľmi nezaujíma nikoho, keď sa Slovensko s niečím ozve, tak to akože doletí akurát tak do Moskvy a možno ešte do Prahy, hej, ale akože nikto to neberie vážne. Momentálne tá situácia je taká, že ten prúd, ktorý symbolizuje napríklad Elon Musk, ale vôbec, akože on je najznámejší, ale to je, že naozaj, že všetci tí podnikatelia od sociálnych sietí až po AI, politicky ho reprezentuje Donald Trump, čiže to potrebuje nejakú politickú protiváhu. Tou protiváhou môže byť jediná Európska únia, ktorá má naozaj aj politickú a ekonomickú silu niečo na to. Áno, je ťaľbavá masaker, hej, úplne. Ale myslím si, že už veľmi akútne si uvedomuje to nebezpečenstvo. Nehovorím, že ho vyrieši správne a na čas, ale že v zásade, že to je jediný spôsob, ako s tým dokážeme my niečo urobiť,
je, že tí ľudia, ktorí sú tam niekde v tom Bruseli nešťastnom, hej, že to naozaj aspoň nejako upracujú a potom to ešte do nekonečna budú vládiť. My napríklad vieme, že v Európskej únii sa rodí na 450 miliónov ľudí, sa rodí 7 miliónov detí denne. Nigéria, jeden štát má 7 miliónov detí sa tu rodí ročne. Nigéria, jeden štát sa rodí 7 miliónov detí ročne a do roku 2050 budú rovnako veľkí ako Európska únia. Lenže tam nie je dosť vody, oni niekam po tú vodu prídu. Migračná kríza nás čaká, lebo počet ľudí tu klesne, počet ľudí všade inde stupne a oni tu nebudú na nás pozerať, že ja mám 4 pozemky po mojej babke a nikto nepríde. Čiže to, kde ja som teraz nastavený myšlienkami, je, že nestačí vyriešiť sociálne médiá, my potrebujeme nový sociálny kontrakt medzi sebou. Vzťah k vede, vzťah k ochrane detí, vzťah k tomu, ako sa správame k ľuďom, ktorí nie sú ako my a prídu a oni prídu. Keby prišli dnes, nebojím sa povedať, že by sa tu našiel aspoň jeden veľmi vplyvný človek, ktorý v momente volal po holokauste. Ak bude situácia takáto, tak to nebudú len sociálne médiá, to bude, že celý momentálny sociálny konštrukt je pripravený na nový holokaust. Toto je to, čo musíme zmeniť. A obávam sa, že Facebook je v tomto, ako by povedal môj obľúbený premer, že to je prd do stromu, v porovnaní s tým, čo nás čaká. Ale v každom prípade áno, ak by ste mali pocit, že problém sociálnych sietí je vážny, tak ja súhlasím s tým, že je to iba jeden z problémov a ešte je to ten, že menej závažný, hej, lebo čaká nás, že strašne veľa veľmi veľkých víziev, čo neznamená, že ich nebudeme vedieť vyriešiť, ale tie riešenia sú väčšinou veľmi komplikované, časovo, finančne, spoločensky náročné. Ja akože už si skončil dôstojne, čiže ja ti len poďakujem a poviem, že tu máme úplne že paradigmálnu zhodu. No, presne, teraz sme sa